deň prajem. Dovolte mi podľa paragrafu 13 odsek 4 písmena A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1994 o obecnom zriadení znení neskorších predpisov zvolávam 14. zasadnutie mestského zastupiteľstva v Urbanove, ktoré sa uskutoční dňa 21. decembra 2023, to je vo štvrtok, so začiatkom o 16. hodine v Dome kultúry v Urbanovom. Návrh programu rokovania je nasledovný. Za prvé otvorenie, schválenie pracovnej komisie a zapisovateľky, za druhé interpelácia, za tretie kontrola uznesení z predchádzajúceho zasadnutia mestského zastupiteľstva, za štvrté návrh 5. zmeny rozpočtu mesta Urbanovo na rok 2023 a organizácii v jeho zriadovateľskej pôsobnosti, za piaté schválenie prijatia kontokorentného úveru na financovanie bežných výdavkov mesta, za šieste diskusia, za siedme záver. Poprosím prečítať návrh programu rokovania v maďarskom jazyku. Ďakujem, dobrý deň. Ja z Önfordagotokról szóló 360/1990 törvény 13. paragraf 4. bekezdése értelmében Ogyala város polgármestere összehívta a 14. testületgyűlést 2023. december 21-ére 16 órai kezdete a Kultúrház ülésterméde. A program javaslata. Első pont. A testületgyűlés megnyitása, a bizottsági tagok, hitelesítők és a jegyzőkönyvvezető meghatározása. Második pont, interpeláció. Harmadik pont, a testületgyűlés előző ülésén hozott határozatok ellenőrzése. Negyedik pont, Ogyala város 5., valamint a hozzátartozó szervezetek költségvetés módosításának javaslata a 223-as őre. 2023-as költségvetésben. Ötödik pont, hitel jóváhagyása a város folyó kiadásainak finanszírozására. Hatodik pont, vita, hetedik pont, zárszó. Ďakujem. Konštatujem, že je 9 prítomných poslancov. Pani poslankyňa Hajníková sa ospravedlňuje, pán poslanec Kupár, že bude meškať, že sme uznášania schopní. Má niekto návrh na doplnenie alebo zmenu návrhu programu rokovania? Pokiaľ nie, tak dávam hlasovať, kto je za schválenie návrhu programu rokovania. Je niekto proti? Nikto. Zdržal sa hlasovania? Nikto. Návrh programu rokovania bol schválený. Ideme na schválenie pracovných komisií. Do návrhovej komisie navrhujem pani poslankyňu Bašternák, pani poslankyňu Žigovú a pána poslanca Tomaščina. Kto je za schválenie návrhovej komisie? Je niekto proti? Niekto zdržal sa hlasovania? Pani poslankyňa Žigová. Do mandátovej komisie navrhujem pána poslanca Ága, pána poslanca Bognera a pána poslanca Melicha. Kto je za schválenie mandátovej komisie? Je niekto proti? Nikto zdržal sa hlasovania? Pán poslanec Melich, pán poslanec Zák a pán poslanec Bogner. Za zapisovateľku určujem pani Silviu Krejšovú a za overovateľov pani poslankyňu Hamranovú a pána poslanca Sejterta. Dobrý večer prajem, ďakujem za slovo. Áno, viem, cintoríny sa vyprázdňujú na základe dohodnutého termínu vo štvrtok, takže už je to odvezené a priebežne každý týždeň. To, že niektorí aj z dušičiek ešte teraz vyložili, to je to priebežné, ale bolo to vyprázdnené.
Ďakujem ešte. Ja by som z minulého zastupiteľstva, tam bola interpelácia na počet zamestnancov a udelených odmien. A tabuľkovo máme 90 zamestnancov, to je komplet aj s volenými funkcionármi, s spoločným stavebným úradom, školským úradom, PSP, MSP, čo tvorí 86,63 úvesku. Obsadených bolo, je to 30.11, 88 pracovných pozícií, do konca decembra bude obsadených len 85 pracovných pozícií, nakoľko 5 ľudí odchádza do dôchodku. Vyplatené odmeny v roku 2023 boli vo výške 38 275 eur, to je spolu tiež so stavebným úradom, bez stavebného úradu, školského úradu je to 29 940 eur. Na neobsadených miestach a dlhodobých PNK-ách sme celkovo ušetrili 52 111 eur, čiže tie odmeny boli hlavne za to udelené za zastupovanie a prácu navyše, čo robili tie ostatní pracovníci. Pán poslanec Ondrušek sa hlásil. Vážený pán primátor, mám iba páni, ja by som sa chcel opýtať, že okolí kostolov teraz, že či možno sa to v kostolo, že nesvietia nejaké svietidla, že či by sa tam usvietia? Ďakujem. Usvietia, tam mali problém pri niektorých, museli tam riešiť nejakú technickú záležitosť, keď zistili, prečo to nesvieti, ale už by mali byť naozaj všetky funkčné a osvietené. Pani poslankyňa Žigová. Ja by som sa chcela spýtať, ja som si všimla, že v našej ulici pravidelne chýbalo a vyplýva osvetlenie. Že či je to aj na iných uliciach, alebo je to nejaký zámer? Žiadny zámer nie je. Ak sa, akom čase, akože mám tomu to chrát? Chyba každý tretí deň. To na akom čase? No celú noc nie je už. Tam musí byť nejaká iná technická závada, kde dojde k vyhodeniu istú čo a všetko. Je to možné, ale celá ulica nie je osvetlená, zhruba každý tretí deň. A nie ide ani mestský rozvoj s našimi. Poznačím si to, dáme to riešiť, lebo naozaj tam musí byť nejaká technická závada, určite úmyselne nevypíname žiadne osvetlenie. Pán poslanec Zák. Ďakujem za slovo, pekný večer. Ja by som mal len jednu otázku od psíčkárov, keďže aj psíčkárov sa menšovali dane tento rok o 30%. Chcel by som sa spýtať, že či sa plánuje niečo investovať a keďže už majú nejaké najvyššie výdavky do nákupu tých sáčkov, čo bolo vlastne aj na festivale na sídliskách, lebo povinnosti majú psíčkari podľa týchto zásad o 30% viac a žiadne práve nemajú v meste. Pýtajú sa, či budú sáčky zabezpečené, alebo či sa plánuje niečo vlastne za ten rozdiel premietnúť aj pre ich. Ďakujem. Daň zdrženia psov sa nenavyšovalo. Navyšovalo sa len daň z nehnuteľnosti. A sa naozaj nenavyšovalo. Taký návrh tu nebol predložený. Nie, to sa myslím, pane počkej. Vidíme, že máme ideme ďalšiemu vodu. A poslaneckú pár. Prvne sa zamečkanie. Ja som sa chcel spýtať, teraz som tady vyskával, že sa zruším mestský čas a pýtali sa ma, že obyvateľia, čo sa dali sme už aj doplniť do toho oznamu, aby to bolo zrejme, prečo pre nedostatočný záujem. Bohužiaľ naozaj nie je záujem a čakali sme do poslednej chvíle. Len z toho dôvodu, z ničo iné. Tak ide na ďalší bod. Kontrola uznesení z predchádzajúceho zasadnutia mestského zastupiteľstva. Na 13. zasadnutí mestského zastupiteľstva v Urbanove konaného dňa 12. decembra 2023 boli prijaté uznesenia od čísla 172 do 187. Ukladacú časť mal uznesenie číslo 172
V uznesení mestského zastupiteľstva Urbanove žiadalo primátora mesta o zariadenie VZN číslo 122 o poskytovaní sociálnych služieb a o sume úhrad, spôsobe jej určenia a platenia za poskytované sociálne služby v plnom znení, ako to vyplýva z jednotlivých dodatkov. Úloha bola splnená. Ideme na ďalší bod. Bod 4. Návrh 5. zmeny rozpočtu mesta Urbanovo na rok 2023 a organizácii jeho zriadovateľskej pôsobnosti. 4.1. Návrh 5. zmeny rozpočtu mesta Urbanovo na rok 2023 mesto Urbanovo. Poprosím, predložím materiál. Dobrý večer, ďakujem za slovo. Predložený návrh 5. zmeny rozpočtu obsahuje predovšetkým úpravu výšky štátnych dotácií, dotácií na prenesené kompetencie ako aj ďalších účelových dotácií, navýšenie vlastných príjmov jednotlivých organizácií a ich použitie v súlade s predloženými zmenami rozpočtu jednotlivých organizácií a zapracovanie odsúhlasenej zmeny použitia rezervného fondu. V rámci návrhu 5. zmeny rozpočtu mesta Urbanovo bola včera do materiálu doplnená štátna dotácia určená na krytie výdavkov súvisiacich s negatívnymi dôsledkami inflácie v roku 2023. Mesto túto dotáciu obdržalo 20.12.2023. Dotácia musí byť použitá do 31.12.2023. V súvislosti s touto dotáciou boli navýšené výdavky v podprograme 4.3.1 Mestská televízia, v podprograme 12.1 Údržba verejnej zelene a miestnych komunikácií a v podprograme 14.1 Verejná správa. V podprograme 14.1 boli navýšené výdavky na údržbu programov, ktoré budú využité na úhradu implementačných služieb zabezpečujúcich prepojenie na ústredný portál verejnej správy. Tiež bola upravená výška príjmov z podielových daní na skutočne prijatú hodnotu a výška poplatkov za komunálny odpad na očakávanú hodnotu. Zníženie týchto príjmových položiek bude vykrývať poskytnutá dotácia. Po zapracovaní všetkých navrhovaných úprav rozpočet zostane vyrovnaný pri celkovej výške 10 332 098 eur. Číselné vyjadrenie navrhovaných zmien je uvedené v tabuľkovej časti návrhu 5. zmeny rozpočtu mesta. Ostatné položky rozpočtu ostávajú nezmenené. Ďakujem pekne. Sa páči diskusia. Pokiaľ nikto nemá nič, tak poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Urbanovo schvaľuje 5. zmenu rozpočtu mesta. Mestské zastupiteľstvo Urbanovo schvaľuje 5. zmenu rozpočtu mesta na rok 2023 podľa predloženého návrhu. Celková výška rozpočtových príjmov a výdavkov po zapracovaní všetkých úprav je 10 332 098 eur. A z oddelej Kepiša Veda, Štyvati Uváľadia a Vároš, Kepedy Kročík, Vete Šmoldoši, Ptášak a Kertiaze Husaná, Neškýbra a Jovaša Cejí. A Kročík, Vete Štapovom Davitala, Kešiňa Vášak, Sege, a Kýgozi, Ptášak, Adolfo, Záša, Után, Týzmiu, Johánu, Sasovnic, Kepedy, Firancia a Moc a Uro. Ďakujem, to je za schválenie návrhu uznesenia. Je niekto proti? Niekto zdržal sa hlasovania? Nikto, uznesenie bolo jednohlasne prijaté. Konštatujem, že prišiel už aj pán poslanec Kupa, takže počet poslancov je 10. Ideme na ďalší bod 4.2. Návrh 3. zmeny rozpočtu na rok 2023. Základná škola námestia Konkoliotovi číslo 2. Poprosím, predložím materiál. Ďakujem za slovo. Návrh 3. zmeny rozpočtu základnej školy na rok 2023 obsahuje navýšenie štátnych dotácií a vlastných príjmov základnej školy a zároveň zapracovanie do výdavkov. Podrobný rozpis úpravy rozpočtu je uvedený v tabuľkovej časti materiálu. Ďakujem, nech sa páči do diskusie. Pokiaľ nie, tak poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Urbanovo schvaľuje 3. zmenu rozpočtu základnej školy na námestí Konkoliotovi číslo 2 Urbanovo na rok 2023 podľa predloženého návrhu. A z oddelej Kepišovej T4-ky uváhľadia o Konkoliotovi Olafi škola, Hormady Kročík, Vete Šmodoši, Ktášak a Ketreza Vysom Hájma Škývre a Javašla Cej. Ďakujem, to je za schválenie návrhu uznesenia. Je niekto proti? Niekto zdržal sa hlasovania? Nikto, uznesenie bolo jednohlasne prijaté.
Ideme na ďalší bod 4.3. Návrh tretej zmeny rozpočtu na rok 2023. Základná škola s materskou školou Arpáda Pestiho. Prosím, predložiť materiál. Návrh tretej zmeny rozpočtu základnej školy s materskou školou Arpáda Pestiho na rok 2023 obsahuje predovšetkým navýšenie štátnych dotácií a vlastných príjmov základnej školy, ako aj školského klubu a zároveň ich zapracovanie do výdavkov. Podrobný rozpis tejto úpravy rozpočtu je uvedený v tabuľkovej časti materiálu. Ďakujem, nech sa páči, bola diskusia. Pokiaľ nikto, tak poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Urbanovej Spalie tretiu zmenu rozpočtu základnej školy s materskou školou Arpáda Pestiho s vyučovacím jazykom maďarským. Pesty Arpáda, veľký škola je škôvoda, ulica Športová číslo 7 Urbanovo na rok 2023 podľa predloženého návrhu. A z oddelej Kipišova cestu Retiová rodia a Pesty Arpáda, veľký škola je škôvoda, Hormatý Kroček, Vetež Modlišík Táša a Kertuje za Husom Hármaš Ebre a Jaroša Cerin. Ďakujem, to je za schválenie návrhu uznesenia. Niekto proti? Nikto zdržal sa hlasovania, nikto, uznesenie bolo jednohlasne prijaté. Ideme na bod 4.4. Návrh štvrtej zmeny rozpočtu na rok 2023, Materská škola Nový Zbiel. Poprosím predložiť materiál. Návrh štvrtej zmeny rozpočtu Materskej školy Urbanovej sa dotýka doplnenia rozpočtu o získané príjmy zo zdrojov štátneho rozpočtu, respektíve grantov a ich následné prerozdelenie aj do čerpania. Číselné vyjadrenie navrhovaných zmien je uvedené v tabuľkovej časti návrhu. Ďakujem, nech sa páči, do diskusie. Pokiaľ nikto, tak poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Urbanovej schváluje štvrtú zmenu rozpočtu materskej školy so sídlom na ulici Nový diel 50 Urbanovo na rok 2023 podľa predloženého návrhu. A z oddelej Kipišové treštura Kiová hodia z Ujna tedy úvoda Nededy Kročík Vekeš Modrošík Tášák a Kertia Zerusa Hájma Švíra a Jehoša Cerin. Ďakujem, to je za schválenie návrhu uznesenia. Je niekto proti? Nikto zdržal sa hlasovania? Nikto, uznesenie bolo jednohlasne prijaté. Ideme na bod 4.5. Návrh štvrtej zmeny rozpočtu na rok 2023 základná umelecká škola Urbanovo. Prosím, predložiť materiál. Návrh štvrtej zmeny rozpočtu základnej umeleckej školy Urbanovo sa dotýka doplnenia rozpočtu o získané príjmy z grantov a zvýšených príjmov do školného po prijatí nového VZP na poplatkov školstva 1.9.2023 a ich následné prerozdelenie aj do čerpania. Ďakujem, nech sa páči do diskusie. Pokiaľ mi to poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Urbanovo schvaľuje štvrtú zmenu rozpočtu základnej umeleckej školy Univerzity Olympijskej školy Urbanovo so sídlom na ulici Komárneho 116 Urbanovo na rok 2023 podľa predloženého návrhu. Z oddelej Kepišové teštera Diováhadia Univerzity Olympijskej školy na dedy Kolček Vekeš Modrošík Tášák a Kertéza Vyslávajno Švíre a Jovaša Cery. Ďakujem, kde je za schválenie návrhu uznesenia. Je niekto proti? Nikto. Zdržal sa hlasovania? Nikto. Uznesenie bolo jednohlasne prijaté. Na 4.6. Návrh tretej zmeny rozpočtu na rok 2023 zariadenie pre seniorov Smaragd. Prosím, predložiť materiál. V predloženom návrhu tretej zmeny rozpočtu na rok 2023 zariadenia pre seniorov Smaragd je zapracované navýšenie vlastných príjmov a ich spracovanie do výdavkov. Návrh obsahuje aj presuny medzi výdavkovými položkami podľa očakávanej výšky jednotlivých výdavkov. Ďakujem, sa páči do diskusie. Pokiaľ nikto, tak poprosím prečítať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Urbanovej schvaľuje tretiu zmenu rozpočtu na rok 2023 zariadenia pre seniorov Smaragd, Sávkovičova 30 Urbanovo podľa predloženého návrhu. A z oddelej Kipišova teštura Diová hľadia a Smaragdu Deša Kotlana a Armady Krčík Vekeš Modrošík Tášák a Kertéza Ruslana Jemaš Ebra a Jovaš Ocenin. Ďakujem, to je za schválenie návrhu uznesenia. Je niekto proti? Nikto. Zdržal sa hlasovania? Nikto. Uznesenie bolo jednohlasne prijaté. Ideme na bod 5. Schválenie prijatia kontokorentného úveru na financovanie bežných výdavkov mesta. Poprosím, predložím materiál. Ďakujem za slovo. Kontokorentný úver je poskytovaný vo forme povoleného debetu na bežnom účte až do výšky individuálne stanoveného limitu, respektíve úverového rámca.
Využívaním tohto bankového produktu majú samosprávy možnosť čerpať finančné prostriedky zo svojho bežného účtu vedeného v banke a až do stanoveného limitu debetného zostatku. Teda aj v nižšej hodnote, ako je stanovený samotný úverový limit alebo teda rámec. Prostriedkami z tohto úveru si samosprávy môžu vytvoriť krátkodobý nesúlad medzi príjmami a výdavkami rozpočtu. V praxi to znamená, že podielové dane sa pripisujú na účet mesta vždy 20. dňa v danom mesiaci. Ich výška je v každom mesiaci iná. Výdavky pravidelne sa opakujúce v každom mesiaci sú približne v výške 380 000 eur. Ide o úhradu faktúr, dotácie rozpočtovým organizáciám a mzdové výdavky. V mesiaci január sú tieto výdavky navýšené o ďalších 120 000 eur, ktoré pozostávajú z dotácie poskytnutej pre zariadenie pre seniorov Smarak, čiastočnej úhrady výmeny membra spoločnosti MSV Budárne a kanalizácie, vyplatenia odmien poslancov za predchádzajúcich 6 mesiacov. V januári tiež dochádza k vyúčtovaniu plynu a elektrín, ktorého sú momentálne nepoznáme, teda výdavky v mesiaci január sú minimálne vo výške 500 000 eur. Vlastné príjmy z daní a poplatkov za komunálny odpad nabiehajú na účet mesta až v mesiaci apríl. To znamená, že prvých troch mesiacov mesto hospodári hlavne s príjmom z podielových daní a zo zostatku prostriedkov na rezervnom fonde. Keďže nepoznáme výšku príjmu, ktorá bude poskytnutá v mesiaci január z podielových daní, vychádzame z priemernej mesačnej výšky poskytnutej v tomto roku, a to je 300 000 eur. Za rozdiel je 200 000 eur medzi príjmami a výdavkami v mesiaci január. Zostatok na rezervnom fonde momentálne 64 500 eur. Chýbajúce zdroje sú vo výške 135 500 eur. Je možné, že sa hodnota chýbajúcich zdrojov zníži v závislosti od príjmov získaných v mesiaci január, ktorým môžu byť vyššie podielové dane, doplatenie daní a prenajmov predchádzajúceho roka, časná úhrada najmov za mesiac január, ale výšku týchto príjmov tiež nie je možné presne určiť. Materiál je navrhovaná hodnota úverového rámca 150 000 eur, nakoľko mesto obdržalo včerajšiemu dňu dotáciu vo výške 49 860 eur. Navrhujeme tento rámec znížiť na 100 000 eur. V prípade nečerpania takéhoto úveru alebo čerpania v nižšej výške sú výdavky mesta iba úroky z čerpanej výšky úveru. V ponuke bank je stanovený rozsah sadzby, pričom základom je jednomesačný Euribor, ktorý je momentálne 3,869%. Teda úrok čerpaného úveru vo výške 100 000 eur by predstavoval za mesiac 318 eur. Ďakujem za diskusie, nech sa páči. Pán poslanec Stefan. Ďakujem za slovo. Aby som začal tak troška dlhšie. Včera vydali dnes hodnotenie finančného zdravia samospráv, kde sme sa mierne pohoršili a pohoršenie vyhlo hlavne z dvoch dôvodov. Jedné zhoršenie celkového dlhu, ktorom ešte nebol započítaný úver, ktorý sme si brali na plošinu tento rok. A druhý dôvod bola financia práve bežného účtu, ktorý chceme riešiť s týmto úverom. Ďakujem, že sa doplnilo vlastne do materiálu, že presný rozpis a takto je to už prehľadnejšie. Ale aj tak by som mal poslanecký návrh, že keď budeme hlasovať, tak či by bolo možné na miesto roka dať tú splatnosť na 6 mesiacov. Keďže bolo povedané, že problémy vznikajú prvé 4 mesiace. Takže je to zbytočné potom nenaťahovať do konca roka. Pán poslanec Mladík. Ja s týmto návrhom súhlasím s tým, že ešte by som chcel, aby sme to nejak skúsili majú prepočítať, znamená, keby to bolo pol roka, tak vlastne koľko by nás tento úver stál, aby sme to nehodili do čísla pre občanov, vlastne koľko peniazí spôsobom na to menieme, že to rozdiel drobné, alebo keď to prečítá sú fajn, ale sú ľudia, ktorí to môže byť. Že by si občania uvítali, aby sa dostali nejaký celkový sume, ktorá vlastne na toto bude spotrebovaná, aj s tými nejakými poplatkami za zmluvu, za určenie
tie vyššie, teda nižšie, keď si ideme, neviem, boli by ste. Nie je to? Potom máme poplatok tam za 100 eur, predtým tam je 250 poplatok za monitoring a tieto veci. Vlastne naozaj, keď je to hodiť do nejakého jedného sumáru, keď na pol roka by sme vlastne mali tých 150 tisíc v dispozícii, koľko by nás to reálne v nejakej čiastke stálo ten pol rok, hej? 100 tisíc. 100 tisíc. Tak, tak, vo finále to jedno, tie poplatky sú, keď 100 tisíc v tomto percentuálnom pomere plus nejaké poplatky za monitoring, za spracovateľský poplatok. Maximálne 2008 eur. 2008 eur za to, že vlastne máme k dispozícii 100 tisíc eur na pol roka. Ale tá suma môže byť nižšia, pokiaľ nebudeme na celé. Rozumiem, máme nejakú hranicu toho. Išlo o to, aby sme nejakú sumu povedali a samozrejme, či je relevantné pre mesto to do pol roka stihnúť, to je ďalšia moja otázka na vás. Či to je relevantné, nie že tu zase odhlasujeme si pol roka, zase budeme v nejakých úsmech, ktoré sa pýtam, ja som za to návrh, aby vlastne to nebolo otvorené rok, akceptujem to, ale či je to vôbec nejaký spôsob reálne, aby zase sme sa tomu nemuseli za pol roka vrátiť, že ešte nám čo si chýba a znovu niečo odsúhlasovať, takže je to otázka na vás. Ako vedúcu, ako to vidíte? No už potom apríli nabiehajú vlastné príjmy zdaní a spoplatkov za odpad, takže tam už sa ju príjeme sa navýšení. Ale tiež nevieme presne určiť alebo povedať, či to bude chýbať do 36. alebo 31.7. To uznesenie bolo tak naformulované vzhľadom k tomu, že sme ho dostali od banky, nakoľko sme takýto úver nemali, ale ten nemal si s tým aj ja skúsenosti, tak takúto formuláciu nám poskytli. Toto je ich bežné uznesenie, ktoré poskytujú samosprávy na tomto korentný úver. Je možné tam ten časový horizont skrátiť, nie je s tým problém, banka s tým bude súhlasiť, ja som to skonzultovala, ale či to nebudeme potrebovať, to vám teraz ja neviem povedať. Na to som sa chcel spýtať, že či teda, máme možno zastupite sa toho priedané, že to banka dala znenie a či môže vplyvniť tú predkladanú ponuku banky, keď sa to skráti na 6 mesiacov, ale podľa toho to bolo vysvetlené, že nie. Ale teraz ako som počul, že 2000 eur by to bolo, keby sme každý deň po tých 6 mesiacoch boli prečerpaní 150 tisíc eur, 100 tisíc či 100 tisíc eur na také nehrozí, takže to je ešte menej. A teraz pripravené je uznesenie na 100 tisíc. 150, takže to treba zamietnúť. Aha. To bolo ešte z toho pôvodného. Ale ešte zase kvôli tomu, že mám na to až teraz, lebo je aj poslanecký návrh. Najprv zamietnúť toto, poslanecký návrh a až potom celé, druhé, alebo? Nie, toto zamietnúť, potom poslanecký návrh, teda keď sa tu zhodnete, že poslanecký návrh bude vo výške 100 tisíc a teda skrátená doba na tých 6 mesiacov. Nie, vždy má aj znakú poslanecký návrh, či je to celé. Najprv poslanecký návrh. Čo bolo? Teď môžeme, o tom sa hlasuje, môže byť prijaté, malo by byť prijaté, ktoré to podáva, keď sa neprijde, potom môžeme doplniť iné alternatívy. Ale kde je tam, či tam nemá prednosť poslanecký návrh? Poslanecký návrh? Tiež tak, že keď sa pripomienkuje niečo, napríklad tam sa najprv hlasuje o pripomienke, ktorá mení, to je iné. Najprv neschválime 150, čo to bude pozadera, a potom je poslanecký návrh, v čom? Len na tých, my sme chceli len pol roka, alebo aj 100. No 100, my sme to chceli aj tak, tu navrhnúť, aby sa hlasovalo po tom druhom návrhu, by sme predniesli na 100, zníži, lebo jak to prepočítali teraz, tak nám to bude postačovať. Ja chápem, ale proces nechápem, môže dať mesto 2 návrhy, že 150 neprijmeme hneď na to dá 100. Nie za to som hovoril, že tak to už zahrnú všetko do jeden návrh. Čiže to musí byť v jeho poslane, s kontrolou. Ale samozrejme, môžu by som ešte vydávať. Pán poslanec Milík? Ja sa vám chcem opýtať, lebo vlastne materiál to dostali na 150, takže môžeme to zmeniť, ale na to treba opýtať, čo to vlastne rieši, či už to bude 150 alebo 100, veci sú dané, môžeme maximálne znížiť ten nejaký časový horizont. Ja si myslím, že tá suma, či to nie je jednu, teda, ja neviem, nakoľko už teraz zase pomeniť zo 150 na 100, neviem, či to nejaké... Na 100, alebo
Pán poslanec Ječer. Pán poslanec Ječer, môžem. Pardon. Ďakujem pekne za slovo. Ja od malička som tu proti úverom, ale aj doma, aj v obchode, aj všade. Tak som ja vyrastol, tak som aj teraz. A tak, ja takisto robím v urbanovských labeliach svoj, možno ešte viac na to dávam pozor. Vidíte, predsa nás dohonilo to, čo ste vy neurobili pred 4 rokmi ohľadne verejného osvetlenia. Lebo kebyže na verejné osvetlenie zoberiete úver, tak by sme boli, keď tu vidím tie membrány, tak tam na membráne boli uložené tie peniaze, podľa, dobre vieme, vy ste tam bol števo so mnou, alebo pán poslanec. A tam sme potom urobili verejné osvetlenie a teraz membrány musíme aj tak vyplatiť. Lebo tam bolo a ja som bol tak v tej istej komisii, potom ma nezvolili, nebol som v komisii a tam boli tie peniaze na tie membrány, tam pán konateľ hovoril, že to treba odložiť, lebo to sú na tie membrány. Potom tie membrány sa použili na iné a teraz keď tu vidím a čítam to, tak tam je jedna z dôvodov, že musíme zobrať túto pôžičku, sú membrány. To je jedna vec, čo som chcel len tak podotknúť a ani nevyhadzujem minulosť, ale za to treba to niekedy. Za toto otváram, že naozaj, že treba chladnou hlavou veci riešiť, že naozaj prekonzultovať, prejsť tou hlavou, že či naozaj je to dobré riešenie to, čo ideme robiť. To, čo sme už urobili, to už padlo. Rozviate mlieko, padne. Ale keď znova sa budeme niečo rozhodovať, naozaj to prejsť zľava, sprava, dve noci nespať, rozmýšľať nad tým a vtedy rozhodnúť. Nie, že ideme do toho, hurá, systém, ideme za x tisíce robiť niečo, na čo teraz doplácame a musíme zvyšovať aj daň. Tam by sa mohlo aj to urobiť, tam sú odmeny poslancom. Podľa mňa niektorému poslancovi by nepadla koruna z hlavy, ja hovorím z môjho pohľadu. Keby to dostal v marci alebo v apríli, alebo to musíme, tak jak je to rozhodnuté? Je to v zásade to odmeňovanie, že musí sa to vyplatiť v januári podľa vlastne tejto stanovenia zásade o odmeňovaní poslancov. To sa nedá zmeniť, kebyže tam by sme ušporili niečo. No ja len hľadám, že kde by sme to mohli troška useknúť, ale tam koľko dostávajú poslanci, koľko tam majú naplánované? Teraz je to vyše 20 000, je to veľmi. Úboha, dobre. No tam, to som chcel len. Ďakujem. Pán poslanec Smeliha si chce reagovať a potom pán poslanec Bogner sa hlasu. Ja by som chcel reagovať, pán poslanec, v podstate, aby sme to dali na stranu meru, lebo som tie 4 roky bol v tej dozornej rade. Keď som ju opúšťal vlastne bol nejakým spôsobom to osvetlenie spravené, tak tie peniaze na membrány boli v plnej výške. Keď sa tam nechali na tú výmenu, keby k nej malo dojsť, tak celá plná položka na membrány zostala na účte vodárnej kanalizácie. Aby sme sa rozumeli, že to nemá nič spoločné s mestským osvetlením, lebo tie položky tam zostali. Tento úver, vlastne, čo sa bere, je, vidíš tam tú medzeru, je kvôli tomu, že okrem toho sa spravilo solárne na čističke, na ktoré vlastne boli použité finančné zdroje z tých peniazí. To znamená, že vlastne peniaze, ktoré boli uložené na membrány, sa čiastkovo použili na výstavbu solárnej panelu na čističku, ktorá vlastne by mala priniesť zase nejakým spôsobom úsporu, lebo vlastne tie mechanizmy majú strašný odber. To znamená, že by sme sa rozhodli. Len faktickú. No pán Boh ochránil od solárnych panelov. Aj to bol prešľap, čo ste dopredu nevedeli, ale ja som to vedel, že to je obrovský prešľap, to sa treba opýtať, treba sa pozrieť na to. To pán Boh nás ochránil od ostatných solárnych panelov. Som v tom fakt, ja viem, o čom hovorím. Kebyže sa to oplatí, ja mám celú strechu. Prisahám Bohu, že sa mám celú strechu.
Došlo tam naozaj zniženiu odberu. Koľko sme, o odberu, nie pán primátor, nie o odberu sa rozprávať. Koľko sme vrazili do toho euro? Koľko a kedy sa nám to vráti? Môžeme to vypočítať, ak môžem od o mesiac prísť čísla. Nevýjdete z toho nikde, ináč by som aj ja mal. Ďakujem. Pán poslanec Sieter. Ďakujem vám pekne za slovo, dobrý večer krajín, v podstate pán primátor, pani zástupkyňa a kolegovia. Ja by som sa k tejto téme veľmi rád vyjadril, lebo súhlasím s tým kontokorentným úverom na tých 100 000 eur, ale zvážme to, že pri týchto podmienkach, ktoré sme dostali 0,37% v podstate mesačný Euribor, či by sme predsa len nezostali pri na tej ročnej úrovni, nakoľko sa môže stať, že v druhej polovici budúceho roka môže dôjsť k ďalším nejakým výpadkom. A tým pádom by sme museli znova otvárať túto tému a podľa mňa tie podmienky už budú určite iné a ten spracovateľský poplatok musíme znova zaplatiť. A myslím si, že pokiaľ v podstate bude do pol roka využívaný ten kontokorentný a v podstate do konca roka sa ho nedotkneme, tak si myslím, že vlastne ten náklad tých maximálne 2000 eur by tam bol, ale myslím si, že by sme ho mali prijať na jeden rok a potom po roku by sme zvážili, že ako ďalej s ním. Ale tých 6 mesiacov si myslím, že nie je úplne výhodné pre mesto. Takže ja som za to, aby sme ho brali na jeden rok s týmito podmienkami 100 000 eur. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte niekto? Teraz faktickú? No, on sa prihlasil oslovia, potom pán Kristo. Nie, povedz, lebo ja som na faktickú vám, poslancom. Ja som sa pána Sajperta chcel spýtať, či si vedel o tom, keď sme schvaľovali preplácanie dovolenky pána kontrolóra. Schvaľovali, že zmenie rozpočtu, preplácanie dovolenky. Si o tom? Bolo to milé. Ale predtým, keď si to schváloval, niekým sa to, ako keď som sa spýtal ako všetkých, či o tom vedia, a či si o tom reálne vedel, keď sa to schváloval z mojej rozpočty. Predtým nie. To je odpoveď, že prečo by to teda mal ubrať 6 mesiacov. Pretože politikom som neverí, ale politici sa kontrolujú. A ešte by som k tým vodám povedal to, že ja som sa stal členom dozornej rady teraz od začiatku roka, a teda uviedol som na správne, že tie peniaze tam neboli. A tie peniaze by tam chýbali, aj keby sa nerobila tá investícia do tých solárnych panelov. Videl som tam tie výstupy, áno, dochádza tam úspore, ale na druhej strane tá návratnosť sa bavíme na úrovni nejakých 10 rokov a tam je zase otázne, že ako by sa tie panely fungovali. Takže naozaj tam tie peniaze neboli. Takže určite by to nepovedal. Takže ja poslancom teda, že teda máme na 150 tisíc na rok, toto nás nie, tak teraz čo? Budeme, musí niekde predložiť návrh poslanecký, tak ty píš to predložíš na 100 a na pol roka? Keď, čo sa stane, keď neprejde, tak ty predložíš na 100 na celý rok. A keď neprejde obidva, tak budeme? Tak sa mi vedie, tak si premyslíme, že čo ktoré chceme, lebo zase sa dostaneme do patovej situácie a budeme o týždeň znovu sedieť. A my sme porozmýšľali, že teda čo? Ja by sa bol za to, aby sa hlasovalo najprv na 100 a 1 rok. No tam musíme 150, čo bolo predložené. Áno, to je jasné, to je, ale to sa neschválí. A ja by som navrhoval, aby sa hlasovalo 100 a 1 rok. Takže najprv dáme poslanecký návrh pána Sieterta, až potom pána... To nemôže byť, keďže ja som predložil. Koľkrat na tabličke tam je toto väčšina? Tá polovičná väčšina. Prítomný. Prítomný. Čiže je 10, takže 6. Ešte niekto do diskusie? Ja by sa nedal. Keď neprejde ani jeden, tak zase je to možné, ale
pokiaľ nikto už nemá do diskusie, tak najprv ten pôvodný. Mestské zastupiteľstvo v Urbanove schvaľuje prijatie kontokorentného úveru vo výške 150 000 eur so splatnosťou 1 rok z Všeobecnej úverovej banky Akciová spoločnosť. Kontokorentný úver bude poskytnutý na prekonanie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami rozpočtu mesta Urbanovo. A z oddelenia Kričišové Treštova Kiováhaďa, Sázotvenezer, Eurovita, Tavietalit, Egyere, Stutamidőre, amely oddelaváros költségvetésének bevétele és kiadásai között időbeli átidalására lesz felhasználva. Ďakujem, takže teraz je ten pôvodný návrh na tých 150 000, kto je za schválenie návrhu uznesenia? Nikto? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania, takže všetci boli proti, uznesenie bolo prijaté. Takže poprosím pán poslanec Kupák predložiť svoj poslanecký návrh. Mestské zastupiteľstvo Urbanové schváľuje prijatie kontokorentného úveru o výške 100 000 eur s platnosťou 6 mesiacov od Všeobecnej úverovej banky Akciová spoločnosť. Kontokorentný úver bude poskytnutý na prekonanie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami z rozpočtu mesta Urbanova. Kto je za schválenie návrhu uznesenia? Je niekto proti? Niekto zdržal sa hlasovania? Takže uznesenie bolo prijaté. Ďakujem pekne. Ideme do bodu 6. Diskusia, ak sa páči. Pán poslanec Sektor. Pekne ďakujem za slovo. V podstate veľa ľudí ma zastavilo po tej minulom pred dvoma týždňom, čo sme mali o zastupiteľstvo. A poprosili ma, aby som prezentoval, že v tom rozpočte tých chýbajúcich 500 000 eur je asi z čoho sa skladá. Tak som si dal tú námahu a predbežne som vypočítal, že bavíme sa o 250 000 eur, ktoré by mali ísť na mzdy pedagogických, nepedagogických pracovníkov podľa tarifných nových, podľa nového zákona. Plus v prípade MSVAC sa bavíme o výmene membrán, čo je potrebné, a plus 41 000 eur na v podstate zvýšené náklady na elektrinu. Čo sa týka multifunkčnej radovej plochy, tam vlastne je ďalších 100 000 eur a mestská polícia je rádovo okolo 57 000 eur. Tento balík je v podstate dokopy 500 000 eur, ktoré budú v budúcoročnom rozpočte chýbať. Bude treba samozrejme na tom pracovať. A pre vašu informáciu, vďaka tomu, že sme sa odsúhlasili o 30% navýšenie daní z nehnuteľnosti, priniesie to, pokiaľ samozrejme všetko dobre pôjde, budú dobre splatnosti, okolo 170 000 eur. Takže 170 000 eur, ktoré by sme mali získať, nepokryje ani to navýšenie tých nových nápravov. Takže to som len chcel na margo toho, ako sme sa vlastne rozhodli. Samozrejme, budeme s tým pracovať, určite nájdeme na to riešenie. Druhá veľmi dôležitá téma. Preveroval som tie v podstate mesta okolité a nebudem teraz hovoriť o Nových Zámkoch, ale budem hovoriť o Kolárove, keď mi to dovolíte. Kolárovo v podstate plošne navýšilo dane o 13,5%, takisto poplatky za komunálny odpad v prípade, pokiaľ tam majú stanovených 120 kg jedného obyvateľa a to, čo sa vlastne vyprodukuje na rok, tak vlastne to bude navýšené o 13,50. Čo je dôležité, a chcel by som to v podstate povedať našim občanom. Kolárovo zavádza nový poplatok za rozvoj. Znamená to, skrátke, že pokiaľ niekto bude stavať, to znamená, že stavby na bývanie, pôdohospodárska produkcia, priemyselné stavby, stavby na podnikanie, ostatné stavby, budú od 1.1.2024 platiť nový typ dane, ktorý bude od závisieť od rozlohy alebo rozlohy samotnej stavby, kde na 1 m štvorcový budú môcť v podstate vyrubovať 10 eur na 1 m štvorcový s tým, že pod 60 m štvorcových to bude v podstate kvázi bez tohto poplatku a bude sa vlastne vyrubovať v prípade, pokiaľ sa požiada o stavebné povolenie. Takže na jednej strane súhlasím, že áno, v podstate Kolárov je príkladom, ale treba v podstate uvažovať aj tak, že takisto zaviedli nový typ dane, nový typ poplatku, ktorý sa vlastne týka rozvoju a je to takisto na zváženie.
čo vnímam veľmi pozitívne nie a bol by som rád, pokiaľ by sme nad tým rozmýšľali aj my do budúcnosti. Pokiaľ nám skončí tá zmluva z FCC, tak by sme mohli takisto uvažovať o tom, že by sme takisto ten odpad komunálny vážili, kde by sme stanovili nejaký priemer na jedného občana a pokiaľ by vyprodukoval viac, tak v podstate by platil za to, pokiaľ by vyprodukoval menej, tak by som mu vlastne peniaze vrátili. Myslím si, že toto je najkorektnejší typ možného poplatku za komunálny odpad a myslím si, že toto má v podstate najväčší zmysel, čo sa týka do budúcnosti. To je asi všetko. Ďakujem veľmi pekne. Ja len faktickú ohľadne odpadkov, tam nie, tých 13,50, čo ste hovorili, nad 120 kg, to nie je tak. 10 centov platia za kilogram a keď nič nedajú na tých 120 kg, tá osoba tam neplatí nič. To nie je 13,50. Som povedal, že keď nad vyprodukuje. No, keď nad... Zvýši. Nie, ešte raz. To ste povedali, že keď nad 120 kg vyprodukujú, platia 13,50. Nie. Je zvýšená hodnota o 13,50. Ako všetky ostatné dane zvýšili o 13,50, tak ten poplatok, ktorý je za ďalší kilogram vyprodukovaného komunálneho odpadu, je 10 centov. Je v podstate 10 centov plus 13,50. Percent. To ja si zistím. To nie, ja mám také informácie, a mám to z mestského úradu. 10% za kilogram. Normálne, odovzdávaš smeti, odmerajú ti, 1 kilo je 10%. Tam od 13, veď to normálne vyprodukuješ viac smeti. Veď normálna štvorčlenná rodina, tam vychádza 149, mám to tu rozpísané. Nad 120 kg je 1 kg, mestského úradu mi to hovorili. Tá pani, to normálne z obchodu takto zavolali, že počúvaj, ja viem to. Tam zavolám. Ale teraz spadovali asi, ne? Nie, to je už pod... Dá sa nariadne tam pozrieť, u nich tam to budú mať. Máme to v podstate z prvej ruky, je to v podstate čo súhlasené a je to vlastne platnosť od prvého. Dobre, ja hovorím, že toto, takto to bolo, jak ja som to dostal. 30 eur na osobu, smeti sú uvážené s čipom, cca 120 kg, to je 6 fú, a nad 120 kg, 1 kg smeti je 10 centov. Tak, ja to mám takto. Ďakujem, tak. Pán poslanec Milík. Ja by som možno nekonkretizoval tieto čísla v okolitých obciach. Podstatné pre nás je, že ešte stále nám platí zmluva z FCC. Keď prídeme k tomu, že budú môcť skorigovať a bude nejaká zmena, na to si treba sadnúť, môžu sa poradiť s ľudí, ktorí sú fundovaní v tejto oblasti, aby sme tú zmluvu tak vyletila, že bola výhodná pre občanov, to je prvá vec. Druhá vec, k tomuto celému si to vyjasnie krásne, ale dosť dobre si vieme predstaviť bytové domy, jak budú vážiť pri činžiakoch, ktorý človek, aký sáčik vyniesol, či mal 5 kg, alebo 15. U rodinných domov si to viem predstaviť, u týchto 120 litrových kukanádovách, ešte celkom fajn, ale u bytových spoločných domoch to je skôr nereálne. To je podstatné, aby sme vyjednali podmienky buď s FCCčkom, alebo inou spoločnosťou, ktorá vlastne sa zaoberá spracovanie odpadu a vyjednali čo najlepšie podmienky pre obec a potom si nastavili nejakým spôsobom ďalšie podmienky. Ďakujem. To som informoval, že na budúci rok končí zmluva, čiže máme rok na to, aby sme si nastavili veci, akou cestou chceme ísť, či vážený odpad od rodinných domov. Pri bytovým tomu ani kolárov to neváži. Pozor, to som sa rozprával s pánom primátorom, tam naozaj hľadajú aj oni spôsob, ako by sa dalo, ale tam nevážia, tam majú paušálny poplatok, ale odvážajú. Musíme si naozaj nastaviť podmienky, ako cestou chceme ísť, vážený, nosteľný, intervalový a tak ďalej. A potom je to na verejnom obstarávaní. Tam nemôže sa priamým rokovacím konaním, ale verejné obstarávanie, tak ako bolo aj predtým, riadne vo vestníku zverejnené, čiže len musia tam tie podmienky, čo chceme, aby to bolo. Jasne, ide o to, aby sme sa nastavili podmienky do tej zmluvy, ktoré chcem zakomponovať a podľa toho spustiť verejnú stranu. Áno. Pán poslanec Kúpa? Som rád, že sa povedal na sebou, keďže konzumovať nejaká informácia, že rozpočty tým okolo milióna euro, tak si
chýba, nie žiadny rozpočet nemáme, takže nemôže chýbať. Vidíme podľa rozpočtového provizória a aj ten rozpočet, ktorý bol predložený, bol robený tak, že sa zostavila výdavková časť a tomu sa prispôsobila príjmová časť. Teraz si to treba otočiť a máme príjmovú fixnú, a to musíme prispôsobiť výdavkovú. A keby sa bavíme, tak bol tam deficit cca 320 000 eur, ktoré bude treba z tej výdavkovej odvesť. K tým smetiam na ilustráciu v mnohých zámkoch, kde má primátor mesta maximálny tlač, čo dovoluje zákon, kde zástupca primátora takisto, zarábajú tam zamestnanci, vedú si na mestskom úrade aj kresťanské peniaze, áno, pristúpili tam k zvyšovaniu poplatko za smeti, doteraz platí 27 eur, pôvodný návrh 40, potom prišiel reposlať pôvod 45, aby to nestačilo, tak to ešte zástupca primátora vstupovala dal 49, takže od nového roka nový zákon sa platí 49 eur za osobu, povedete si, že to je tročlená rodina nových zákon, bývajúca v rodinnom dome, zaplatí za rok 147 eur len za odvod odpadu. Urbanovský návrh, rodina v Urbanove, tročlená, bývajúca v rodinnom dome, typu si koľko by zaplatila, za celú istú 148 eur. Takže preto bol ten návrh chorý, preto to. Ja sa čudujem, že proste si to podporovali bez toho, aby ste sa pozerali za oponu, čo za tým je. Že proste to nemôže existovať. V zámku zvýšia z 27 na 49, ľudia pôjdu pomaly do ulic a v Urbanovi by sme to takisto zvýšili a ešte viacej by platila trojčná národina. Pán poslanec Sejper sa neprehlasil, potom pán poslanec Nelly. Potom pán vedúce, poprosím, či tam máte prepočty, čo vtedy boli. Dám sa len faktickú, v podstate to, čo počítaš, je nereálne. Ty vlastne počítaš, že každé 2 týždne by sme vykladali, ale my v rodinných domoch v podstate nevykladáme každý mesiac, podľa možnosti separujeme a tá miera separácie nie je skutočne dôležitá. Tým pádom, pokiaľ sa podarí, tak v podstate vykladáme každý mesiac, každé 2 mesiace. Takže nemôžeš s tým počítať, že každá rodina bude každé 2 týždne vykladať smetia. Takže ospravedlňujem sa, ale po výpočet nie je správne. Ďakujem. Bol som obvinený z klamstva, neviem, asi máte nejaké zlé kalkulačky, ktorú pred chvíľou stavilo nejaké 0,5 milióna deficite v rozpočte a teraz tvrdí, že to je nereálne. Ale je to reálne, pretože v nových zámkoch si trojčlenná rodina zaplatí ročný odvoz každé 2 týždne a vyjde ju to 147 eur. Keby to isté chcela spraviť v Urbanove rodina trojčlenná, tak ho tu vyjde 148 eur. Takže tam není o čom rozprávať. Proste 3x 20 eur by bol poplatok, to by vyšlo 60 eur, dostali by 4 žetóny, ako 3 osoby a 1 domácnosť, a 22x 4 je 88, a 60 plus 88 je 148. Takže neviem, kto má zlé počty, ale 148 zaplatil to, že nemusí, to je jedna vec, ale vysvetli trojčlennej rodine, ktoré má povedom novovedenca v rodine, že nie, nevykladajte každé 2 týždne smete. Pán poslanec Molik. Ja dúfam, možné číslo to je, neviem, jak na koho, či zvykáte, lebo ja som radikálne bol proti zvyšovaniu smetí, to bolo jasné. Na mozgu k tým novým zámkom, je to tak, ako hovoríš, majú tam len jeden benefit, tiež zhum nepočítený, čo je veľmi kľúčová vec. Je 1000 kg ročne môžu odovzať zadarmo na občiansky preukaz, čož to normálne neexistuje, respektíve existuje, ale iba na nejaký nábytok a niektoré takéto vybrané veci. Tam sa bavíme o zmesnom odpade počet 1000 kg na jeden občiansky preukaz. To v zásade hodí celkom zaujímavú sumu na jednu rodinu, ktorá má ľudí, ktorí majú občiansky preukaz. Znamená, že tá pomoc tam je, ale aj tak tá cena je premeštená extrémna a ja som jednoznačne proti zvyšovaniu poplatku za smeť. Ďakujem. Pán poslanec Sebastian. Ja len tak zakončujem túto tému a ja len jednu otázku budem mať potom do diskusie, alebo neviem, že čo sa bude zbaviť, dôležité pre občana je to vedieť, že pred dvoma týždňami nebolo schválené navyšovanie odpadov, tak na čo to tu bolo ešte performujem, keď sa bude chcieť zvyšovať odpady, tak až o rok, lebo najvyššie v rámci roka sa nedá zvyšovať, takže občan by mal vedieť, že
nebude také isté, bude platiť smeti, ako platil v roku 2023 aj v následujúcom roku. A do diskusie som chcel to, že vieme už termín januárov zasadnutia, alebo či bolo ako? Ešte nie. Predpokladám, že mali by sme si aj návrhu rozpočtu na rok 2024 potom ešte nájsť nejaký spoločný termín a najprv sa stretnúť, len tiež na ekonomickom musieť s organizáciami ešte prejsť to znižovanie, aby sme vedeli aj my nejaké čísla potom predložiť. Nie, že teraz si len sadneme a niečo sa skresie a potom prejdeme si s organizáciami a potom sa aj tak budeme musieť stretnúť. Čiže najprv nejaký termín potom pošleme, navrhneme na spoločné pracovné stretnutie a dohodneme potom aj spoločný termín na zasadnutie mestského zastupiteľstva. Dobre to chápem, to znamená, že januárové zasadnutie nebude. Lebo to bolo fakt, keď možno nejakým spôsobom, ja to chápem, len rok to ide, aby sme sa to vedeli naplánovať, nejaký ten termín, aby no, je to kľúčové, aby to... Asi možno nie, možno aj začiatkom februára, lebo teraz už sú Vianoce, hej, asi predpokladám, že spoločné stretnutie, keď bude veľa z vás aj odcestovaných na dovolenkách, asi by nemalo nejaký význam. Takže začiatkom januára, ak si k tomu sadneme, už keď budeme mať nejaké čísla a keď sa aj dohodneme hneď na nejakú návrhu rozpočtu, musí sa zverejniť na 15 dní zase na úradnú tabuľu a potom už môžeme riešiť aj termín toho zasadnutia. Takže naozaj nechcem hovoriť teraz nejaký dátum, lebo je tam strašne veľa termínov. Pán poslanec Ondrušek. Ja mám voči vám aj voči občanom nejaký restor, začnem hovoriť, ale ešte sa vrátim k tomu, že naozaj aj my separujeme a každé dva týždne sa na to nie jedná. Neviem, niečo zle robím, tak budem musieť niečo ináč robiť, ale naozaj sa to naplní. Dobre, my sme štyria a naozaj máme aj zvieratá, aj všetko dávame, aj do auta beriem papier, nič a naplní. Bohužiaľ, naplní sa, ak keďže 4 eurá máme platiť za jeden odvoz. Pre mňa to bolo aj pre mňa je to drahé a nehovorím o tých, čo naozaj že žijú na život, skoro život, zo životného minima. Vrátim sa k dane z nehnuteľnosti. Tam som cítil, že 30%, čo ste odsúhlasili, že akože to je skoro, že to je nič. Ja aspoň nejaké čísla, že ako napríklad moju osobu a podnik, jak to zasiahne, 1723 eur som 10 centov som platil dovtedy, teraz budem platiť 2240,03. To je zvyšovanie o 516,93 ročne. To je skoro jedna koncoročná prémia jednému zamestnancovi, aby sme boli v obraze v číslach, že toľko, tak ja som za to navrhoval 15%, nie kvôli mne, ale sú aj horšie stojacie podniky v Urbanove, ktorých to zasiahne. Fyzická osoba 154,17 som platil a po 30% zvýšení budem platiť 200 eur. 42 centov, to je 46 eurové zvýšenie, 46,25. To je skoro vianočný darček nejaký, 40 eur. A teraz by som ešte tie rysy, že keď sme nastupovali, ja som naozaj že hovoril, že by sme mali taký návrh som mal, že 100 eur, aby sme zobrali akože poslanci. To vtedy to neprešlo a keď ja akože som to bol predkladateľ tohto návrhu, tak podľa mňa, kebyže ja by som zobral tieto peniaze, tak ja by som, to je pokrytectvo, normálne by som sa mohol ísť pánovi farárovi vyspovedať. Takže ja by som povedal, že dosiaľ som dostal 1500 eur čistého 0,09. Daňových poplatníkov som stál doteraz 2757,92, čo sú
ostatné sú od 1257 je odvody štátu. A 1500 eur som rozdal tým, ja neviem, školám, a hneď aj poviem, ktoré, aby sme boli. Normálne som urobil dohody, aby nie, že tak bolo, že som to len dal. Takže prosocia dostala na rozprávkovú terapiu, muzikoterapiu, 250. Škola, maďarská škola, kúpa multifunkčnej, tlačiarne 250. Tu máme dobrovoľný hasičský zbor, športových prúdnic, kúpa športových prúdnic a štartovnej nejakej súťaže 250. Slovenská škola, z tej výročie založenia slovenskej školy 250. Ja furt sa bojím od darovania krvia, tak ma to štvalo a naozaj, že týmto som pomohol na kúpu darčekov. Zaslúžili im bez príspevkovým darcom na plakety a Bellevue ešte som to nemal vybavené, ale tam 25. výročie Bellevue som podporil 250, takže všetky peniaze som rozdal, čo som akože dostal. Ďakujem pekne. Myslím, že všetci. Ešte niekto? Pokiaľ nie, tak prajem vám krásne, príjemné prežitie vianočných sviatkov v kruhu rodiny, šťastí a hlavne zdraví a užite si to a oddychnite si. Ďakujem a končím dnešné mesto zastupiteľstvo.